Čauče, tu je Trio TV. Presne tak. No, sme si pre vás pripravili ďalšie video. Ďalšie. No, bude sa to volať? Asi pošli. To ďalej challenge. Či? A ne, asi bude. Áno, bude. No, takže určite každý vie, čo ja pozerať také videá, také challenge a také. Takže vám to nemusíme vysvetľovať. A priviedli sme si tu aj hostia z Mopy. Volá sa Mopy. Môžete si aj jeho video pozrieť. Videá teda. No, takže, dobre, takže Matias ide za dvere a ja vymýšľam prvú vetu. Mne dáva sluchatka, to pochopíte. My im to nevysvetlili vlastne. To máš, no veď som povedal, že nemusíme, však to určite poznáte. Však? Nepoznajú to. Či nie? Podľa mňa to nepoznajú, ale pochopia to. Pochopia to. Potom sú sprostí, ak to nepochopia. Presne. No, dobre. Takže, Michal a Gašo sú najlepší kamoši. No, poď sem, Matias. No, môžeš ísť. Neviem povedať. Čo? No. Tvoja mama zabila opicu vo vlaku. Ja viem. No. No, poď si to do kamery, poď si Matias trochu bližšie. No veď dávaj. Matias. Však toto som nápady. Ja som nepočul. Čo si? Išli sme do obchodu a kúpili sme mlieko. A čo to bola, Michal? Ja som povedal, že Michal a Gaša sú najlepší kamoši. Ja som povedal, tvoja mama zabila opicu vo vlaku. No teraz mne to dáva Gašo, Matias ide zase za dvere. Daj. Počkaj. Dávaj. Daj. No poď. Počkaj, ja neviem. Takže... Futbalista Ronaldo je najväčší gelman. Čo si počul? Futbalista sedí na lavičke. Môžeš ísť, Matias? No. Ja mám za dvere. Nemusíš. No. Aha. Futbalista sedí na lavičke. Čo si počul? Futbalista. No. Neviem čo viac. Futbalista. No, Gašo, povedz. Futbalista Ronaldo je najväčší gelman. No, dobre. Čo si ty počul? Počul, že futbalista sedí na lavičke. Teraz Matias vymýšľa. Trochu blízko. A ja som za dvere. Ja dávam ti. Nie, Matias dáva ti. Ty si daj. A nedávaj mi ten pasok. Tak počkať. A few minutes later. Prečo si sa tak dávaš? Keď sa naučí. Tak ale nie, pusti mi to, ja si to až potom dám. Dobre. Počkaj. No. Trio TV počúva ľudové pesničky. Juro Seman počúva rap. OK.
ísť? Áno, môžeš. Takže... No. Ale Juro Seman počúva rap. 3 OTV počúva rap. Nie. Juro Seman počúva rap. A ja som povedal 3 OTV počúva ľudové pesničky. Miško počujeme smerí. Miško nám podvádza. Teraz gašujte za dvere, ešte dáme trochu dlhšie. Mama, ja ti dávam ešte. Tak, už som. Tomáš má najradšej Messiho. Ešte raz to povedz. Tomáš má najradšej Messiho. Tomáš, poď. Teraz Gašo. Daj. Daj tu. Tomáš ma dal na plaveckom. Tomáš má najradšej Komana. Čo? Ja som dal, že Tomáš má najradšej Messiho. Ja som počul, lebo najprv Tomáš má najradšej... Teraz Matias dáva mne. Zrazu úplne toto a som videl iba toto. No teraz Matias dáva mne. Ale ty Tomášovi. Nie, mne. Matias. Prepačte. Prepačte. Mám si... Takže prepačte za to prerušenie, tak Matias mi ide dávať veci. No. Tak ideme na tú. Lebo mamina mu volala, viete, tak sme to museli zastaviť. Presne tak. No. Takže... Tak môžeš. A ja dávam odznova vetu? No, odznova. To je vlastne... No. Macko Puch zjedol svoj med a potom ho dal Mišovi. Ešte raz? Ešte raz? Nie, nemusíš. No, Šimon Šípka vie hrať futbal. Tomáš, môžeš ísť. Môžeš ísť. No, daj si to. A toto už bude posledné, hej. Aby ste vedeli. Šimon Šípka hrá dobre futbal. Ešte raz? Ešte raz! Šimon Šípka hrá dobre futbal. No, povedz to. Jerguš hral futbal a zároveň plával. No, ty povedz všetci. No ja som vravel na začiatku Macko Puch zjedol med. Med? Nie, Macko Puch zobral med. Nie, Macko Puch išiel a zobral med a dal ho Mišovi. No tak vidíte, čo nám vyšlo. No a ty si čo povedal? No, ja som povedal, že Šimon Šípka hrá dobre futbal. What is this? A Jerguš. No dobre ľudia, takže... Ľudia! Lúčime sa s vami. Ale ak sa vám toto video páčilo, tak dajte Odber, aj like, aj... komenty a všetko možné. A preto lajkujte, komentujte, dobre, zdieľajte a tak ďalej videa. Čus. A ak to budete hejtovať, tak vám natrhneme anál. Ale no dobre, ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, Nezabudnite. koment a odber. Všetko možné. A keď sa vám toto video nepáčilo, tak
Dvere sú tam, vy smradí. A ešte ko tomu schytáte. Ja? Že čus? Radí. Čus? Bum šakalaka. Nic z toho nerobte.